Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým. Venujem sa JavaScriptu a využívam pritom stránku JavaScript Info. V dnešnej lekcii sa budeme venovať typovej konverzii. Operátory a funkcie automaticky konvertujú hodnotu na správny typ. Hovoríme o typovej konverzii. Napríklad alert automaticky konvertuje každú hodnotu na reťazec a potom túto hodnotu zobrazí. Matematické operácie konvertujú hodnoty na čísla. Sú však aj prípady, keď musíme explicitne konvertovať hodnotu. V tejto časti sa ešte nebudeme venovať objektom, iba primitívnym hodnotám. Reťazcová konverzia nastane vtedy, keď potrebujeme, aby hodnota bola reťazec. Napríklad tá funkcia alert konvertuje hodnotu na reťazec. Ak chceme konvertovať nejakú hodnotu na reťazec, môžeme použiť aj funkciu string. Vytvoríme si hodnotu pravda. Keď si dáme tú hodnotu zobraziť, tak vidíme, že je to naozaj logická hodnota pravda. Môžeme si dať zobraziť aj typ tej hodnoty. Je to logická hodnota. Teraz zmeníme tú hodnotu na reťazec. Takže dáme hodnota rovná sa funkcia string hodnota. A teraz vidíme, že už je to reťazec. Sú tu tie úvodzovky. Môžeme si to aj overiť. A je to reťazec. Zmenili sme tú logickú hodnotu na reťazec. Reťazcové konverzie sú väčšinou jasné. Je nám jasné dopredu, čo dostaneme. Napríklad z logickej hodnoty false dostaneme reťazec false. Číselné konverzie sa vykonávajú automaticky pri matematických funkciách a výrazoch. Napríklad operátor delenia sa používa iba s číslami. Takže si môžeme dať vyskúšať, čo sa stane, keby sme chceli vydeliť reťazec so šeskou. S reťazcom, ktorý obsahuje dvojku. A dostávame číslo 3. Nie sú okolo tej trojky žiadne úvodzovky. Vytvoríme si premennú reťazec a vložíme do nej reťazec 1, 2, 3. Keď si dáme zobraziť typ toho reťazca, tak dostaneme reťazec. Skúsime urobiť z toho reťazca číslo pomocou funkcie number. Môžeme si to číslo aj zobraziť. Vidíme, že tie uvozovky zmizli. A keď si dáme zobraziť typ, tak je to číslo. Explicitná konverzia sa zvyčajne používa vtedy, keď čítame hodnotu z reťazcovo založeného zdroja, napríklad z textového formulára, ale očakávame, že užívateľ tam vloží číslo. A reťazec vložený do tejto formy nie je platným číslom, tak výsledkom takejto konverzie bude NaN, čo je skratka not a number. Nie je to číslo. Vytvoríme si premennú vek a pokúsime sa tu skonvertovať na číslo niečo, čo sa nedá. Reťazec. Kľudne tu môžem dať aj tiel. A dám si ten vek zobraziť a vidíme, že výsledkom je not a number, čiže konverzia
sa v tomto prípade nepodarila. Pravidlá pre numerickú konverziu. Keď sa pokúsime skonvertovať nedefinovanú hodnotu, dostaneme not a number. Tak ideme to vyskúšať. Hodnota nedefinovaná. Je to pravda. Keď skonvertujeme hodnotu null, dostaneme nulu. Skonvertujeme teraz logickú hodnotu true, dostaneme jednotku a pri false dostaneme nulu. Keď sa pokúsime skonvertovať nejaký reťazec, tak pri tej konverzii sa biele miesta na začiatku a na konci odstrania. Ak to, čo tam zostane, je prázdny reťazec, tedy bude výsledkom 0. Inak sa JavaScript pokusí vytvoriť číslo z toho, čo tam zostalo. Ak sa to nepodarí, tak vráti not a number. Najskôr dáme úvodzovky a hneď za tou úvodzovkou ďalšiu úvodzovku. Výsledkom je 0. Teraz skúsime nejaký reťazec, s ktorým to pôjde, tá konverzia. Napríklad dám tam medzery, 1, 2, 3, aj tu medzery. Toto sa dá skonvertovať, výsledkom je 123. Keby som sa pokúsil skonvertovať takýto reťazec, tak dostanem not a number. Zvláštne postavenie má operátor plus, pretože dá sa jednak použiť na sčítanie čísel, ale aj na spájanie, konkateláciu reťazcov. Ak je jedna z tých dvoch hodnot reťazec, tak prednosť dostáva spájanie, konkatenácia reťazcov. Toto máme klasické sčítanie 3. Ale ako náhle zmením napríklad jednotku na reťazec, tak už dostávame výsledok 12, reťazec 12. Teraz robíme reťazec z dvojky a tiež dostávame 12. Konverzia na logickú hodnotu patrí medzi najjednoduchšie hodnoty, ktoré sú intuitívne prázdne, ako 0, prázdny reťazec, null, undefined a not a number, sú konvertované na false. Všetky ostatné hodnoty sú pravda. Používame tú funkciu boolean. Z jednotky dostaneme pravdu. Z nuly dostaneme nepravdu. Z nejakého neprázdneho reťazca z reťazca Yeti dostaneme pravdu, z prázdneho reťazca dostaneme false. Poznámka: reťazec, ktorý obsahuje nulu, je pravda. Tým sa to líši od tohto obyčajného čísla. Číslo 0 sa skonvertuje na logickú hodnotu false, ale keď tú nulu obsahuje reťazec, tak máme ten prípad, že máme neprázdny reťazec a neprázdny reťazec bez ohľadu na to, čo obsahuje, je vždy pravda. No a ešte pravda je aj toto. Keď použijeme tie úvodzovky nevedľa seba, tak vtedy dostávame false, pretože máme prázdny reťazec, ale keď do toho reťazca vložíme medzeru, tak ten reťazec už niečo obsahuje. Obsahuje znak medzeru. Tak výsledkom toho bude pravda. Takže reťazec obsahujúci medzeru nám dáva pravdu a prázdny reťazec, nič tam nie je, dáva false. Zhrnutie.
Už vieme, že nedefinovaná hodnota pri číselnej konverzii nám dáva not a number, null nám dáva nulu, pravda je jednotka, nepravda je nula. Tretia sa pokúsime vydolovať nejaké číslo, prázdny reťazec nám dáva nulu, no ak sa nám to nepodarí, tak vtedy máme not a number. Logická konverzia, tá je ľahko pochopiteľná, nula, null, undefined, not a number a prázdne reťazce dávajú false, všetko ostatné dáva pravdu. Časté chyby sú pri tomto, pri tejto hodnote undefined, tak vtedy pri konverzii na číslo dostávame not a number, nie nulu. A keď dáme nulu ako reťazec, tak sa to konvertuje na pravdu pri logickej konverzii. Máme tu úlohy a máme povedať, aké sú výsledky. Tak skúsime to odhadnúť ešte predtým, ako stlačím Enter, takže prázdny reťazec plus jednotku plus nulu. Sme si povedali, že keď používame operátor plus a jedna z tých hodnot je reťazec, tak sa to berie ako konkatenácia, spájanie reťazcov. Takže očakávam, že výsledok bude reťazec 1,0. Je to tak, tu máme tie značky pre reťazec. Prázdny reťazec minus 1 plus 0. Minuska sa pri reťazcoch nepoužíva. Takže toto by sa malo skonvertovať na 0, takže výsledkom by mohla byť minus 1. Je to tak. Teraz ideme sčítať true plus false. True sa skonvertuje na jednotku, false na nulu, takže výsledkom malo byť číslo 1. 6 deleno reťazec 3. Reťazce nepoznajú delenie, takže konverzia prebehne tu na trojku. 6 deleno 3 je 2. Číslo 2. Reťazec 2 krát reťazec 3. Reťazce nepoznajú násobenie, takže prebehne konverzia na čísla. 2 krát 3 je 6. 4 plus 5 plus reťazec pixely, tak 4 plus 5 nám dá 9 a 9 plus reťazec prebehne spájanie reťazcov, výsledkom máme reťazec 9 pixelov. Reťazec dolar plus 4 plus 5. Ideme pekne v porade, zľava doprava, reťazec a číslo prebehne spájanie reťazcov, takže výsledkom bude reťazec dolar 4. Opäť máme teda reťazec s číslom, takže opäť konkatenácia, spájanie, takže výsledkom by máme reťazec dolar 45. Reťazec so štvorkou minus dvojka. Pri reťazcoch sa mínus nepoužíva, takže prebehne konverzia na číslo, 4 minus 2 je 2. Reťazec 4 pixely mínus číslo 2. Tento reťazec sa nepodarí skonvertovať na číslo, takže výsledkom by mal byť not a number 7 deleno 0. Nulou sa deliť nedá, že v JavaScripte nám to dá výsledok nekonečno. Reťazec medzera minus 9 spätné lomitko n plus 5. Toto spätné lomitko n má špeciálny význam, je to prechod na nový riadok. Takže máme reťazec a operáciu plus, vtedy prebieha konkatenácia. Takže budeme mať minus 9 a v novom riadku 5. Ten reťazec začína tu a končí tu. Podobný príklad. Len tento raz tam bude miesto plusky minuska. A to je podstatná zmena, pretože pri reťazcoch sa operátor minus nepoužíva. Prebehne konverzie na číslo,
Tu bude výsledok minus 9 a minus 5 je minus 14. Null plus 1. Null sa skonvertuje na nulu. To je rozdiel od undefined, ktorý dáva hodnotu not a number. Takže 0 plus 1 je 1. No a to undefined máme hneď tu. Výsledkom konverzie na číslo je not a number plus 1, nič sa nemení not a number. Pozrieme si aj riešenia. Výsledky máme pri jednotke, dvojke, trojke, štvorke. Končím túto lekciu, my sme sa zaoberali typovou konverziou.